Prepáč mi to. Ja tebe čo? Tie blbé reči, keď operovali Romana, nejak mi to ušlo. Nezraňuj sa mu seba len preto, že nechceš ublížiť ostatným. Ja sa nezraňujem, ja som na sebe nahnevaná. Lebo čo? Lebo si sa mi priznala? Aj to. Aj to, že som sprostá. Rok si vsugerovávam, že k tebe nič necítim, že to mám za sebou a pozrie sa na ten výsledok. A keď ti poviem, že ja to mám rovnako, že sme na tom veľmi podobne? Ty to vieš. Neviem. Samozrejme, že to neviem. Len tak, ako si cítim, že ma máš rada a že očakávaš, že ja budem mať rád teba. A to je presne to, na čo sa hnevám. Ty si myslíš, že mňa neteší, že je do mňa taká super baba ako ty? Ja hlavne neviem, či som zamilovaná do Adama, ktorým si bol predtým, alebo ktorým si teraz. Vieš čo, zahráme si takú hru. Jedna moja kamoška to volá hrubá čiara. Nie, to nefunguje. Funguje. Nefunguje. To. Funguje to, len sa málo snažíme. Urobíme hrubú čiaru a ty sa do mňa znova zamiluješ, keď budeš chcieť. A ja neviem, či je to to, čo práve chcem. A čo chceš? Ja neviem. Ja neviem, čo chcem. Chcem, aby mal romancit v nohách, to je to, čo chcem. Nie som kúzelník, ja toto nedokážem. Ale Roman bude OK. Viem to.